Fyzicky ho analyzuje. Je sexuálne frustrovaný zo svojej ženy. Jeho žena, nevypočutá, neporozumená, nohy sa zavreli. Není tam cesty. Chlap nevie, ako otvoriť tieto nohy, začne hľadať možnosti niekde inde. Pozrie sa na Denisu, vizuálne, fyzicky iná. Keď začne si s ňou písať, nemal by som. Zakázané ovocie, dopamín, bom. Stúpa. Stretne sa s Denisou, Denisa má záujem, dopamín stúpa, cíti sa žiadaný, vzrušený, vibruje. OK, teraz vidí Denisu holú. Keď sa Denisa ešte pridá, Denisa je pri sexe aktívna, používa svoj jemný ženský hras, vôjdeš do izby, všade samý estrogen, Denisa je všetko, čo on kedy v živote chcel, padne do ilúzie, že on sa zamiloval. On chce byť s Denisou. Nie, našiel peknú dílerku, to je všetko. Táto Denisa bude 85% vedľa teba v pyžame bez make-upu. To je fakt, to je realita. Ty ju vidíš na rande, kde sa hodinu ličila a maľovala a pripravovala na to špeciálne stretnutie s tebou. V realite